Super, ďakujeme krásne za privítanie a ja by som teraz poprosil pani Andreu Domin z Pražskej kaviarne ako nášho partnera, aby nám povedala, čo to krásne. Dobrý večer, prajem. Ďakujem veľmi pekne za priestor a možnosť predstaviť Pražskú kaviareň. Budem rýchla, stručná, mám 5 minút, informácií tak na 50, keď budem dlhá, tak ma strihnite, dajte reklamu. Tak, Pražská kaviareň vznikla v roku 2018. A tu je náš tým taký aktuálny, dá sa povedať, má zhruba 25 členov, aktívnych, neaktívnych, spolupracujúcich. Máme tu česť spolupracovať aj s týmto úžasným projektom Future Slovakia Forum. Veľmi mu držím palce a veľmi sa teším aj na výsledky. A Pražská kaviareň, no prečo Pražská kaviareň? Lebo my sme takí kaviarenskí povolači, asi ste o tom už počuli, ako fungujú kaviarne a aktivisti v kaviarniach, ale takto nie sme len aktivisti, dokonca mám kolegu, ktorý sa strašne bráni výrazu aktivista, robí úžasné podcasty. To je jeden z našich projektov, ktorý máme v rámci kaviarne. No a ako vidíte, sme krajanský spolok, sme združenie Slovákov a Sloveniek, ale aj podporovateľov, nie sme len Slováci a Slovenky. Máme aj českých priateľov, ktorí sa aktívne zapájajú a zaujímajú o dianie na Slovensku. Tak, samozrejme ideme na demokratické princípy. Je to kľúčové pre nás demokracia a nie smerovanie, pretože smer máme jasný, ale ukotvenie v Európskej únii a v NATO je pre nás absolútna priorita a hodnota, ktorú zdieľame. Sme nestranickí, ale podporujeme každú aj politickú stranu, ktorá napríklad teraz aktuálne riešime voľby zo zahraničia, ktoré nám chcú korešpondenčné, ktoré nám chcú zrušiť. Takže tu máme tiež nejaké projekty, robíme diskusie s projekciami, robíme teda podcasty, ako som spomínala, organizujeme aj protesty, paralelné protesty so Slovenskom. Mali sme krásnu spomienkovú akciu Janka Kuciaka minulý rok. Máme slovenskú krajanskú štafetu, ktorá putuje po celom svete. David spomínal Brennskú kaviareň, máme kaviareň v Paríži, máme kaviareň v Bruseli, to nie je kaviareň, ale sú to spolky, ktoré nie každý má názov kaviareň, ale spolupracujeme v rámci celej Európy a dalo by sa povedať aj v rámci sveta, pretože máme aj na New York kontakty a s nimi spolupracujeme tiež. Boli sme minulý rok v Bruseli, Davida tu nevidím a je tam, ten bol s nami. Odovzdali sme krajanskú štafetu, vlastne tá putuje a jedna z nich je práve teraz momentálne aj v New Yorku, ak sa nemýlim. Takže tých projektov je veľa, mohla by som rozprávať aj hodinu, ale nechcem vám brať čas. Toto sme ešte stále my náš tím. A na konci si môžete načítať náš QR kód. Informácie na webových stránkach, posielame mailom informácie, kto má záujem, kto sa prihlási, registruje o ne. Na Facebooku, na Instagrame a podcasty môžete nájsť na Spotify, na YouTube. Takže budeme radi, keď sa pridáte. Ja nie som úplná vzorka veková Pražskej kaviarne. Väčšina členov a väčšina záujemcov sú mladí ľudia a my strašne vítame mladých ľudí, aktívnych ľudí, ktorí chcú a ktorým záleží na tom Slovensku presne tak, jak aj tento projekt je nastavený, tak my to máme tiež tak. Takže prajem veľa úspechov. Budem sa tešiť na priebeh a hlavne na výsledky tohto úžasného projektu. Ďakujem, Andrejke Domin. Ďakujem.